No ja som, my sme to mali už robiť niekedy skôr, ale časovo mi to nevychádzalo, lebo som bol v januári, som tu bol síce na Slovensku vlastne. A tentokrát ja som sem prišiel na skúšky na show, ktorú budem robiť eventuálne na jeseň, Jen počkej zajíci. A takže sa nám to podarilo nejak skombinovať dohromady, že sa to uskutočnilo. Nemám ani šajnu. Dúfam, že to bude niečo o korčuľovaní, o tom aspoň niečo viem. A viete čo, tak to som sa na tom nerozmýšľal vôbec. Musím porozmýšľať, možno, že sa o niečo opýtam. Ale áno, ja robím rád takéto veci. No. Väčšinou to robím síce v Amerike, ale je to v podstate to isté. Akurát v inom jazyku.